Mária Ďuríčková, Danka a Janka. Smutná rozprávka. Stará mama, povedz nám rozprávku. Jaj, deti moje, keď ja som už všetky pozabúdala. Povedz nám takú, čo sa naozaj stala. Áno, povedz. Nuž, jedna mi zišla na rozum, ale tá je smutná. Za to nič, aj smutnú nám povedz. O dievčatku, ktorému bolo zima. Bolo jedno dievčatko. Otca nemalo doma. Povrávalo sa o ňom, že je medzi partizánmi. A jedného dňa sa mu stratila aj mamka. Ako sa mohla stratiť, veď mamka je veľká. To boli vtedy také časy, vzdychla si stará mama. Prikvitli v noci, odviedli človeka, stratil sa ako kvapka z dlane. Vojna je taká, bodaj by ste ju nikdy nepoznali. A to dievčatko, čo sa s ním stalo? Dievčatko si vzala k sebe teta. Mala dvoje svojich detí, ale vzala si aj túto sirvotku. Veď sme ľudia, i cudzieho pritúlime, nie by z rodiny. Lenže dievčatko bolo dáke čudné. Hrať sa s deťmi pohralo, no o chvíľku už sedelo schúlené v kútiku. Čo ti je? Spýtujú sa deti. Zima mi je. Veďže netáraj, slniečko svieti. Dievčatko pozrelo na oblohu a zasmialo sa. Naozaj, slniečko. A znovu sa začalo hrať. Starám sa o ňu ako o svoju, ponosovala sa teta. S mojimi jedáva, s mojimi spáva a predsa jej je naveky zima. Či to kto videl? A už len s tým belánikom. Teta bývala na kraji mesta a chovala si pár sliepok aj zo 2 zajace. A dievčatko sa s jedným zajacom skamarátilo. Bol celý biely, len oči mal červené ako uhlíky. Dievčatko vždy malo preňho dačo vo vrecku. Či zahŕst ďateliny, či kapustný list, či kalerábovú šupu. Ty môj belánik, túlilo si ho v náručí. Často s ním sedelo na schodíkoch a hľadelo dolu ulicou, ako by dakoho vyzeralo. Vše sa jej rozbehlo naproti nejakej postave, ale odrazu zastalo a potom sa pomaličky vracalo naspäť. Sadlo si na schodíky a schúlilo sa do klbka, ako keď je niekomu zima. Lenže bola vojna. Jediva málo a dievčatko si ani nevšimlo, že zajace z tetinho chlievika jeden po druhom miznú. Ostal už len belánik. Teta dlho otáľala, vedela, ako ho má dievčatko rado. Ale čo robiť? A tak jedného dňa... Nie! Vykríkla Janka. Nie, nie! Vykríkla aj Danka. Čo nie? Namrzel sa Miško. Stále iba vyrušujete. No čo sa stalo jedného dňa? Obrátil sa k starej mame. Stará mama ho pohladila po vlasoch a riekla. Teraz nám už to dokončia bodky. Dobre? Oni vedia rozprávať rozprávky, však? Ja viem, poponáhľala sa Janka. Jedného dňa sa vojna skončila a dievčatku sa vrátili otec aj mamka. Prišli si k tete po dievčatko a ona im ho odovzdala, však? A dala im aj belánika, aby sa dievčatko malo s kým hrať, doložila Danka. Áno, pokračovala Janka, a potom už dievčatku nikdy nebola zima. Vonku aj mrzlo, aj sneh padal, doložila Danka. Aj dážď, doložil Miško. A niekedy aj vietor hvížďal, doložila Danka. A dievčatku už nikdy nebola zima, bolo mu dobre, dokončila Janka. A ako sa volalo to dievčatko? Ako? Zamyslela sa stará mama.
Nuž, jedni vravia, že sa volalo Vierka, druhý, že Paulínka, tretí, že Anička. A ako to bolo naozaj? Stará mama vyšla do kuchyne a Janka sa vytratila za ňou. Pomykala ju za sukňu a spýtala sa pošepky. Stará mama, a ako to bolo naozaj? Ach, s tým dievčatkom, zašepkala stará mama. Áno, s tým dievčatkom. Nuž, v skutočnosti to bola smutná rozprávka. Veľmi smutná.